Pozícia. Postavte sa na šírku ramien s chodidlami v rovnakej línii. Držte tyč pred sebou v rovine hrudníka. Nechajte ramena uvoľnené vzadu a spevnite svalstvo brucha. Kývanie. Kývajte tyčou dopredu a dozadu. Nezabudnite. Udržte rovnováhu tela s pevnením brušného svalstva. Dĺžka cvičenia. Kývajte tyčou 20 sekúnd, potom si dajte pauzu a zopakujte celé cvičenie ešte raz. Na zameranie šikmého brušného svalstva pomaly otáčajte trup do strán počas kývania tyčou. Udržte boky v pevnej polohe, pokiaľ otáčate trupom do strán. Otáčajte trupom pomaly zo strany na stranu 20 sekúnd počas kývania tyčou. Potom si dajte pauzu a zopakujte celé cvičenie ešte raz. Pozícia. Ľahnite si na chrbát s pokrčenými kolonami do uhla 90 stupňov a nohami od seba na šírku bokov. Chodidla by mali byť celou plochou položené na zemi, aby ste mali viac podpory. Zdvihnite trup, pokiaľ ramená nebudú na zemi, ale spodok chrbta ostane na podlahe. Držte swing stick pred sebou paralelne s hrudníkom. Kývanie. Kývajte tyčou dopredu a dozadu. Nezabudnite. Udržte hlavu v jednej rovine s chrbtom a zatlačte ramená dozadu. Vyhnite sa prehnutiu chrbta a udržte kolena a chodidla smerom dopredu. Dĺžka cvičenia. Udržte ramená nad zemou, pokiaľ kývate tyčou 20 sekúnd, potom si pomaly ľahnite naspäť na zem a dajte si pauzu. Zopakujte celé cvičenie ešte raz. Nachádzate sa v tej istej polohe ako v predošlom cvičení. Zodvihnite trup vyššie od zeme, takže celý chrbát sa nachádza vo vzduchu. Vy ste v polosede a kývate tyčou pred telom. Udržte sa v tejto polohe 20 sekúnd počas kývania. Potom si pomaly ľahnite na zem a dajte si pauzu. Opakujte celé cvičenie ešte raz. Pozícia. Sadnite si na zem s nohami zohnutými v kolenách v uhle 90 stupňov. Nohy by mali byť od seba na šírku bokov. Držte swing stick pred sebou vo výške hrudníka. Naklonte sa dozadu, ale udržte chrbát a krk rovný v rovnakej línii. Otáčajte vrchnú časť trupu do strán, ale spodok chrbta sa nehýbe. Kývanie. Keď začnete otáčať vrchnou časťou trupu, kývajte tyčou dopredu a dozadu. Nezabudnite. Udržte kolena a chodidla v paralelnej polohe a v smere dopredu počas celého cvičenia. Udržte boky v pevnej polohe na zemi. Rotácia sa vykonáva iba vrchnou časťou trupu. Bez pohybu spodnej časti chrbta počas celého cvičenia. Dĺžka cvičenia. Kývajte tyčou 20 sekúnd, pokiaľ ste vytočení do jednej strany. Potom sa vystrite a dajte si pauzu. Zopakujte celé cvičenie do druhej strany. Počas kývania tyče otáčajte trupom do strany, ale boky sú v pevnej polohe. Použite brušné svalstvo na vykonanie rotácie a vyhnite sa použitiu svalstva ramien. Pomaly zopakujte pohyb 10 krát. Pozícia. Lahnite si na chrbát a držte tyč pred sebou. Zdvihnite nohy zo zeme a držte ich vystreté v 45 stupňovom uhle zo zemou. Zdvihnite hlavu zo zeme, ale ponechajte ramena vzadu a stiahnite brušné svalstvo. Kývanie. Kývajte tyčou dopredu a dozadu. Nezabudnite. Ponechajte kríže mierne ohnuté
Ale vyhnite sa bodu ohnutia, keď budete mať veľkú medzeru medzi krížami a zemou. Ak toto cvičenie spôsobuje napínanie v krížoch, alebo ste úplný začiatočník, zohnite kolena v uhle 90 stupňov. Dĺžka cvičenia. Kývajte tyčou v tejto pozícii približne 20 sekúnd. Oddychnite si a zopakujte. V tej istej pozícii držte jednu nohu od zeme a druhou v 45 stupňovom uhle. Počas dvíhaní tyče pomaly zamieňajte medzi dvíhaním a spúšťaním nôh. Regenerácia. Streč ruky nad hlavou. Lahnite si na zem a vystrite nohy. Držte ruky blízko pri tele. Zdvihnite obidve ruky zo zeme a preneste ich nad hlavu v blízkosti uší a strečujte celé telo. Vráťte ruky do začiatočnej pozície opačným pohybom. Opakujte 15 krát. Regenerácia. Sedacie rotácie chrbtice. Sadnite si, pokrčte kolena do 90 stupňového uhla a vystrite chrbticu. Držte ruky na strane. Jemne rotujte hornú časť tela z chrbtice zo strany na stranu a udržujte boky stabilné a pevné na zemi. Opakujte 15 krát.